Podľa svedkov prišlo približne 50-ročnému mužovi nevoľno. Z ničoho nič spadol na zem a po krátkom chrčaní stratil vedomie. Záchranári pacienta prekladajú z podlahy autobusu do sanitky. Nedarí sa ho identifikovať, nakoľko u seba nemá žiadne doklady. A nemá hmatný puls. Jeho zrenice nereagujú. Šofér sa pýta, či môže ísť tým autobusom preč. Môže. Máme myslím, že ho doklady. Záchranári zahajujú kardiopulmonálnu resuscitáciu. Na monitore sa však stále objavuje rovnačie. Sa mužovi vyvalilo z dýchacích ciest väčšie množstvo tekutín, pravdepodobne ako následok pľúcneho edému. Bohužiaľ, akékoľvek pokusy o oživenie sú v tomto prípade márne. Na miesto smeruje polícia a telo nebohého muža ostane do príchodu súdneho lekára pod ich ochranou. Resuscitáciu, to bezvedomie a tá bola neúspešná, takže potrebujeme si nejakého obhajovacieho lekára. Nemá pri sebe vôbec žiadne doklady, ani peňaženku, ani nič. Jediné, čo má, je mobilný telefón. Smutné je, že pacientové šance na prežitie by boli väčšie, keby sa niekto počas čakania na záchranárov pokúsil aspoň o laickú prvú pomoc.